Lupi? Pozor, kontajner sa začína napúšťať tekutým dusíkom. Vyhnite sa do tyku so systémom. Zatvorte dvere a ruste pred ich. Guľka do hlavy a studený kúpeľ obaja. Kontajner sa napúšťa tekutým dusíkom. Vyhnite sa do tyku so systémom. Zatvorte dvere, aby ste predišli výbuchu. Toto by mohlo byť zaujímavé. V škole som z fyziky prepadol, ale stavil by som sa, že o chvíľu uvidíme dva ľudské cencúle. Vypadneme z tejto mrazničky. Zeus, tu je Titan 1. Zeus, počuješ nás? Máme problém. Čo?